Dňom i nocou som v myšlienkach s tebou a neustále som zmietaný bezmocou. Omámený nehou, pohľadom tvojím som na kolenách v slzách kričím a padám do bezmoci, kde tmami vnútro bez ohľadu kosí a smútok ten sa vysmieva a ťažoba ma prilieha. Dýchať mi nedovolí. Krče nehybnosti tela si dan na mne vyberá. Telo nevládze sa hýbať. Viečka na očiach prestávajú sa dvíhať. Vyprahnutosť mnou prechádza, živí sa mojím smútkom, samotu mi do žíl vháňa a chce tam zostať, kráľovať s temnotou, si moje vnútro delí až na kosť. To neskonečne bolí. Obmi moje súženie, o Bože, neber to ako lacné klišé, veď človekom plaziacim som v tme na púšti. Prosím, nech duch môj dúfa, že ty svoje dieťa neopustíš, bezpodmienečne ho objímeš a dáš mu nádej, ktorá mu do žíl život vpustí a dokáže prejsť tmavou dolinou, kde ty, veľký, si mu oporou. Paprsok svetla, tam, kde si som zahliadol, nedá sa kráčať, to už pohnúť, telo rozhýbať, dať v tej chvíli o sebe vedieť. Ostávam nehybne ležať a čakať, či ty, veľký, podáš ruku a cesty prepletieš s tou, ktorá spôsobuje túto muku.